Dobre, vitajte. Ja som Matúš Rybár, som absolvent FITKY, som z organizácie zvanej Narotechnické excelencie, ale to možno na konci ešte spomeniem. Ale dneska sme tu kvôli tomu, že sa budeme baviť o plagiátorstve. Asi nemusím predstavovať veľmi našich panelistov pre vás, aspoň teda pre väčšinu, ale keďže sa to aj nahráva a pravdepodobne to skončí ako záznam aj niekde verejne, tak predstavím teda našich ctených hostí. Začnem teda od najbližšej pani dekanky FIDES.TU, Marie Bielikovej. Pána Valentína Vraniťa. Mareka Hučka. Michala Hučka. A Jakuba Šimka, ktorého teda poznáte určite. Na mňa spadla teda iba taká úloha toto trošku moderovať, ale ja sa budem snažiť zasahovať čo najmenej do tohto. A teda na začiatok možno iba taký úvod. Už sme boli aj obvinení, že tu rozohrávame nejaké politické hry, takže vôbec toto nechceme robiť o politike, aj keď sa jej to asi trošku dotkne. Ale chceme sa hlavne pobaviť o tom, čo to plagiátorstvo je, prečo je zlé a prečo je možno to, čo sa momentálne deje v politike, nie je až také dobré ani pre vás ako študentov a budúcich absolventov, ktorí teda sa usilujú získať nejaké tie tituly. Ale teda dám asi na začiatok slovo pani dekanke, ktorá povedala, že má nejaké vyhlásenie, ktoré má prečítať, nie? Nie, to musím si ja najprv prečítať. OK, tak dobre, tak otvorím to takouto otázkou, že čo je pre vás, alebo ako vnímate teda situáciu s tým, že predseda parlamentu v podstate je potvrdený plagiátor, sám povedal, že tá jeho práca nie je vedecká a je teda kompilát, čo podľa všetkého nebolo podľa pravidel. Ako na vás vplýva takáto situácia? Ako dnes si zoberte slovo, kto chcete začať, nebudem vás vyvolávať. Dobre, takže sme povedali, že nebudeme politizovať. A začali sme. Nemusí to byť o politike SNS. Ja sa čisto pýtam na túto situáciu s titulom. Je absolútne jedno, kto to je, teda z ktorej strany je. A je to jedno aj, že čo je, lebo sme si ľudia, ako v zásade sa hovorí, dosť často aj rovní, ale sú niektorí, ktorí sú nejakí, ktorí nás ostatných reprezentujú. A preto si myslím, že pri tých, a to si nemyslím len ja, to si myslí väčšina civilizovaného sveta, pri takýchto ľuďoch musíme klásť na morálku a na ďalšie vlastnosti, poctivosť, slušnosť a tak ďalej, o mnoho vyššie nároky, lebo oni by mali nakoniec ísť príkladom spoločnosti. Čiže keď by som pripustila, že niečo by sa mohlo prepiecť s nejakým podmienečným vylúčením zo štúdia, lebo neviem čo, ale stále to napríklad bude podvod, tak keď ide o verejného činiteľa, ten by nám mali s príkladom a tam si myslím, že nie sú absolútne žiadne kompromisy. A pre mňa celá táto diskusia je taká dosť trapná a poškodzuje naše vysoké školstvo, lebo toto, čo som tu teraz po schodoch dostala, preto som aj prišla o nejakú minútu neskôr, je vyjadrenie tiež jedného dosť dôležitého človeka z nášho prostredia, pána predsedu či riaditeľa CVTI, čo je Centrum vedecko-technických informácií. A už len ak som si ten článok teraz pozrela, tak zasa sa tam polemizuje o tom, že či keď sa opíše 5 strán, tak ešte komisia stále môže vyhodnotiť, že tá práca je hodnotná a teraz, keď je to kompilát, tak či to môže byť kompilát a či to je plagiát, alebo čo to je. A podľa mňa toto je úplne mimo, takže asi sa budeme za chvíľu baviť aj o tom, že čo to je kompilát, čo to je plagiát, teda čo si my o tom myslíme, ale ja sa za to hanbím, že sme v takejto spoločnosti a je to na vás mladých, aby my tomu aspoň niektorí môžeme pomôcť, ale je na vás mladých, aby ste to posunuli inde, lebo ja už tu niekedy strácam všetky nádeje. Ďakujem. Niekto ďalší ešte by chcel doplniť pani dekanku? By som mohol tiež sa pripojiť k tomuto názoru. Ja síce som nevidel tú prácu,
pána Danka. A neviem, či nakoniec niekde bola zverejnená, alebo či ju niekto skúmal. Skúmame, alebo vyjadrujeme sa o tomto na základe vyjadrení o tej práci. A padlo tam slovo kompilát, alebo kompilácia, práve z úst pána Danka ako autora. A ja sa obávam tohoto termínu. Keď poviete, že niečo je kompilát, tak znamená, že je to vyskladané z časti iných prác. A ak naozaj sú tam celé strany tak skopírované, aj keby tam bol vlastne odkaz na tie práce, aj keby boli tie strany, potom celý ten text, keby bol v úvodzovkách, stále by to možno, že by sme mohli pripustiť, že to nie je plagiat, ale by to porušovalo pravidla férového použitia. To by nikto nikde nepublikoval, keď to tak zoberieme. Takže kompilát je veľmi nebezpečné slovo v tomto kontexte. Určite áno, ono znieje, aj len malá poznámka, ono to znieje veľmi... aspoň pre mňa tak ako dosť odstrašujúco, ale môže získať autor povolenie na odcitovanie celých častí alebo použitie toho diela ľubovoľným spôsobom. Ak to tam korektne v tej práci uvedie, znamená, že keď niečo odpíše, celkom dá do úvodzoviek napríklad a tak ďalej, lebo veď v novinách, v denníku on boli, ja som nevidela všetky strany, ale videla som aspoň niekoľko strán a pre mňa už aj tých niekoľko strán stačilo. Čiže môže byť kompilát, ktorý je správne odcitovaný a tak ďalej, čiže nie je plagiát, ale určite nemôže byť žiadna práca takáto odovzdaná a vyhodnotená ako úspešná, lebo to je ešte iná dimenzia problému, že študent odovzdáva nejakú svoju samostatnú prácu a keď by aj uviedol od začiatku do konca jednej úvodzovky, tak jednoducho to nemôže byť úspešná práca. Mišo, ty možno ako nielen teda študent, ale aj člen akademického senátu. Ty ešte si teda pred získaním nejakých tých titulov, možno aj viacerých. A ako na teba toto vplýva? Tak vďaka za otázku. Ja teda to budem hovoriť z nejakej tej perspektívy toho študenta. Nebude to len nejaký môj názor a možno aj nejaký názor mojich priateľov, s ktorými som sa o tom rozprával, alebo spolužiatkov a tak ďalej. Ono, pre študentov to plagiátorstvo je niekedy taká veľká čierna diera, hej. Nie až dobre tak tomu rozumejú a rozumieme. Nie dobre vieme, ako citovať niekedy. Netušíme, hej, že ako to má byť správne, aby to prešlo, aby to bolo vhodné. Ale čo vieme, že existujú nejakí ľudia s titulmi, hej, ktorí sú tu napríklad so mnou, ktorí sú možno v tejto sále. A oni sú akýmsi príkladom pre nás, že naozaj sa to dá všetko zvládnuť a byť férový. A že sa to dá prejsť a byť úspešný a niečo s tým dokázať všetkým. A že to má zmysel byť férový. No a teraz taká celá tá situácia, ako je, nás ešte viac metie, hej. Naozaj nevieme, ako sa máme teraz dívať na tie tituly, hej, ako ich máme brať. Pretože akože vyzerá to tak, že nie je titul ako titul a nie je to také jasné pre nás. Či naozaj sme zmetení. Môžem ti poradiť? O tie tituly nejde. Ide o to, že čo sa tu naučíš. A jednoducho, či to je na konci niečím korunované, alebo nie, to je druhoradé. V tejto rakúsko-uhorskej spoločnosti to je možno prvoradé, ale reálne to tak nie je. Čiže to je prvá vec. A druhá vec, ja by som akurát doplnil, že môžem vám byť čeličo nejasné, ale podľa mňa to, že sa očakáva nejaké úsilie mentálne pri nejakej práci, pri diplomovej zrejme dosť rozsiahle, tak to je podľa mňa jasné každému. Malo by byť jasné každému. A pri celej tejto debate, proste jasné, oni sa všetci budú snažiť rozprávať o definíciách pojmov a zahrať to niekam do autu, ale tu sa treba vždy a stále vrácať k tej jednej zdravej úvahe, že jednoducho bolo za tým nejaké úsilie. A keď áno, tak aké veľké a je postačujúce to úsilie, a keď nie, tak jednoducho to nie je vyhovujúca práca.
To bolo také úvodné politikárčenie, možno sa k tomu ešte vrátim, ale chcel som to hneď toho slona takto sa zbaviť. Možno taká druhá časť, čo sa trošku opomína v tej debate, aj to už bol párkrát vyčítané, som si všimol, že háďa sa tu vína ako keby na toho podvádzajúceho, ale zabúda sa na to, že on teda musel prejsť cez tú školu, cez nejakú komisiu, alebo teda aspoň cez nejaký proces. A asi aj tam niečo zlyhalo a vyzerá, že to nie je úplne bežné. Teda pani dekanka Fitky už napísala veľmi silné vyjadrenie a viem, že napríklad na Fitke a na STUčke sa proti tomu veľmi zásadne bojuje, ale asi to tak nie je na všetkých školách. Ako toto vnímate? K tomu sa ťažko vyjadruje, pretože ja nemám rada také vyjadrenia, ako teraz sme videli aj v novinách niektorých aj rektorov, že sa vyjadrili len tak, aby nemuseli nič povedať reálne, pretože to môže byť aj nepríjemné, napríklad aj z pohľadu financovania a ďalších vecí. Čiže ja by som sa rada vyjadrila aj konkrétne a presne, ale naozaj nemám dosť informácií a boli by to asi iba špekulácie. Samozrejme, na základe toho, čo sa deje, vyzerá, že minimálne na tomto jednom pracovisku je to dosť zvláštne, lebo ak sa nedajú zverejniť oponentské posudky, ak sa nedá povedať, že kto bol v komisii, tak je to veľmi nepríjemné. Možno len taká poznámka, že aj v slušných rodinách sa môže všeličo stať. A my sme mali tu na aj prípady, kde z jednej strany boli ako v zásade neúmyselné, lebo to niekto nevedel, ako to má robiť. Ale aj z druhej strany sme mali na fakulte, ja viem o jednom prípade, o ktorom vieme, že sme dali titul za niečo, čo nakoniec bol plagiat. Prišli sme na to asi o 2 roky neskôr. A možno, že nejaký existuje, to nikdy nemôžeme vedieť. My môžeme urobiť všetky opatrenia na svete, ktoré si viete predstaviť, ale dnes je už toľko znalostí a tuto na Fitke naozaj nenájdete nikoho, kto by to urobil takým spôsobom, ako sa to podarilo tam. Čiže stať sa to môže, ale fakt si netrúfam hodnotiť iné školy. Chceli by ste mať možnosť odobrať tituly takýmto ľuďom? Je to podľa vás dôležitá právomoc pre školy? Určite by to bolo veľmi dobré a bolo by to najčistejšie možné riešenie. Ja si myslím, že aj bez toho sa dajú robiť opatrenia v dnešnom svete. Pred 20 rokmi sa to tak ľahko nedalo, lebo mohli sme si to my tuto vyvesiť na nástenku, ale nikto by to nevedel, dnes už sa to dá lepšie, ale úplne prirodzené je to, čo sa získalo pod vodom, tak by sa malo vrátiť. Teraz je vlastne maximum, čo sa dá dosiahnuť, požiadať príslušného človeka, aby nepoužíval titul, ale nie sú možné iné nejaké opatrenia. A asi by bolo potrebné, aby to bolo... Nie je na to zákon. To je naopak, že nie, že na to nie je zákon. Zákon v podobe legislatíva taká, ako je v súčasnosti, toto nepovoluje. No, tak. To je presne, vysoké školy nemôžu ako zaviesť príslušné opatrenia na tej... Môžeme to aj zverejniť, hej? Čiže dá sa aj z druhej strany urobiť opatrenia, ale stále... A také príklady aj sú, že boli niektorí takýto a ten titul nepoužívajú, takže... No, ja by som sa možno vrátil k tej otázke metoda, že komu to akože dávame za vinu. My napríklad študenti, hej, že... Keď si vezmeme nejaký z našich predmetov, kde je treba programovať, tak mnohokrát sa tie programy, zadania tých programov opakujú. A keď ten študent naozaj ide do toho s tým, že on to bude kopírovať a naozaj má ten program z nejakých minulých rokov od svojich kolegov, tak to, že mu to prejde, hej, tak on sa mnohokrát medzi tými študentami ešte aj chváli, že ono mu to prešlo, že to je super vlastne, že mu to prešlo. Hej, či naozaj my nevnímame, ako, že ten študent to neberie, že to bola jeho chyba, že on plagioval. A vlastne on to cíti tak, že ten jeho cvičiaci, alebo ten, kto mu to opravoval, on si to nevšimol, tak vlastne, že to bola chyba na jeho strane. Myslím, že takéto povedomie je, čo sa týka tých zadaniach.
A možno taká doplňujúca otázka k tomu. Na Slovensku je všeobecne vnímané napríklad ohlasovanie takýchto vecí ako bonzáctvo. Čiže vlastne ešte ten, čo by chcel konať čestne, nakoniec vlastne je ako keby vyčlenený z kolektívu a máš taký pocit, že to stále je tak? Samozrejme, samozrejme. Tradičný problém, áno. Tak ak náhodou vám niečo ide, hej, tak tí ľudia vám pravidelne píšu, hej, a pýtajú si nejaké vaše zadania a tak ďalej. Alebo sa stretávate s tými ľuďmi a mnohokrát fakt počujete o všelijakých zážitkoch, čo všetko odozdali a čo všetko prešlo. A všelijakých radách o tom, ako na to, ako prepisovať ten kód, aby to prešlo a tak ďalej. A vy teda naozaj, ak ste informovaní o tomto, tak nezostávam nič iné ako ostať ticho. Lebo naozaj tá spoločnosť tých študentov by vás potom brala, tak ako si povedal, za nejakého veľkého zradcu alebo za niekoho, kto proste nevie, čo robí. No a zbadali ste medzi študentami aj viac ako jedného takéhoto? Samozrejme. Možno ani na dvoch rukách by som ich spočítal. Ja som veľmi rád, že Michal to zrazil na túto ľudskú úroveň, som tak povedal. Hovoríme o tej najvyššej úrovni, že doktoráty alebo diplomové práce alebo rigorózne práce, že vlastne by nemali byť plagiatom, ale ten plagiatorstvo by sa nemalo vyskytovať ani na tých nižších úrovniach. A najľahšie je obviniť tých, ktorí sa dopúšťajú plagiatorstva, že sa dopúšťajú plagiatorstva a potrestať ich. Nakoniec, ako môžem povedať, že toto aj robíme a priznať sa, že aj sám to robím, ale uvedomím si aj túto druhú stránku a preto sa snažím nevyzývať na plagiatorstvo. Keď zadáte totiž rovnakú úlohu všetkým študentom, tak to pôsobí ako výzva na plagiatorstvo. Lebo vlastne tí, ktorí, ako je Michal povedal, ktorí sa nedopustia plagiatorstva, poškodzujú vlastne sami seba tým, že vlastne si proste tú komparatívnu výhodu nevyužili, že majú ako k dispozícii nejaké už riešenia a neodovzdali to rýchlejšie, aby získali body. No a keď je to takto proste vnímané, tak začínajú sa meniť, to by asi nejakí sociológovia lepšie posúdili, ako pohnutky a názory a postoje človeka. Jednoducho sa dopustia plagiatorstva aj tí, ktorí by sa za normálnych okolností plagiatorstva nedopustili. Preto aj vo svojich predmetoch, okrem toho tvrdého postihu, že plagiat na akékoľvek úrovni nech je, tak u mňa znamená FX, tak zavádzam aj opatrenia, aby k tomu nedošlo. Takže aby každý študent mal príležitosť pracovať na svojom zadaní, ktoré si osvojí. Samozrejme, to zadanie musí byť nejak v medziach toho, čo vyžaduje ten predmet. Aj s doktorom Langom, ktorý tuto niekde je, som ho videl, na predmetoch sme vyvinuli takú stratégiu, že máme také globálne nejaké rámcové zadanie a potom každý si môže vyšpecifikovať svoje vlastné. Nehovorím, že toto zabraní úplne všetkému. Tak kto chce, tak nájde nejakú cestu a potom sú opatrenia zase na nájdenie tých plagiatov, ale toto je niečo iné. Ale toto je prostriedok, ako dať príležitosť, my musíme poskytnúť príležitosť študentom, aby boli originálni. Pani aby dekanka, originalita bola výzvou. Pani dekanka, vy ste trošku kývali hlavou, že čo, nepozdalo sa vám niečo na to? No, ako mne sa to samozrejme super pozdáva, ale ja sa s týmto neviem stotožniť. Nie s tým, že keď sa to dá a urobím pre každého študenta iné zadanie, tak je to super. Ale ja sa neviem stotožniť s tým, že ani sa mi to nechce nejako uveriť, že aj ten, ktorý by teda, akože ktorý má nejaké zásady a neopisuje a prezentuje svoju poctivú prácu, tak keď dám rovnaké zadanie dvom, tak aj toho to bude lákať k tomu, aby to opísal, lebo ako už to tu bolo povedané, že a samozrejme ja som nie idealista, čiže mne je jasné, že tie ciele sú každého rôzne, ale
Ja skôr by som išla cestou, aby sme si uvedomovali, že prečo tu sedíme a prečo sme tu. Ale teda aj toto je dobré, lebo sama to robím, sama sa snažím nedávať rovnaké zadanie celej skupine. Už len preto teraz to zľahčím troška, že potom to opravovať furt to isté, to není vôbec zábava. Hej, ale jednoducho ja by som si veľmi priala, keby tie motívy na štúdium boli iné a keby, tak si teda, keď nemáme dostatok tréningu, tak sa trénujme aj takýmto spôsobom, že teda majme, ja to teraz naschvál, teraz nie, že by som bojovala proti tebe, Valentino, ale naschvál to otáčam, že nech tu je aj nejaký rozpor, že naschvál dajme rovnaké zadania, aby teda každý si prešiel tým nutkaním, že to opíše a vedel sa s ním vysporiadať, lebo v živote tých príležitostí bude veľa a tam už nám nikto nebude servírovať rôzne zadania. To je možno dobrá otázka na Miša, ktorý teraz často, že ako odolávaš týmto nutkaniam? No ja som chcel teda reagovať na pani dekanku. Ono my si mnohokrát, tí študenti si naozaj uvedomujú nejaké tie svoje motívy a cieľa a jeden z tých ich hlavných cieľov je skončiť tú školu. Jasne. A ono je to tak, že máte nejaké teda to zadanie, aspoň to tak vnímam, a je teda prvá vec je vyriešiť to zadanie. Vy ste v tom stave mnohokrát, že to zadanie naozaj neviete vyriešiť a teda potom je nejaké riešenie, že sa stretnete s ľuďmi a začnete to komunikovať a tak ďalej. Mnohokrát sa dostanete k nejakému minuloročnému zadaniu. No a teraz niektorí z tých študentov, keď už fakt sú v takých koncoch, tak akože isto mnoho hovorím za mnohých z tých študentov, tak sú v takom stave, že čo teraz? Tak jedno z riešení je neodovzdať nič a nespraviť ten predmet. Alebo druhé z riešení je odovzdať ten plagiát a šanca je, že spravia ten predmet. Čiže mnohokrát študenti stoja pred takouto otázkou a to ich ženie k tomu, aby odovzdali ten plagiát. Úplne chápem a ešte tretie riešenie. Aspoň trošička si veci plánovať. Aspoň trošička. Myslím, že Jakub o tomto dosť hovoril. Na to sú... V kuse. Veľmi jednoduché triky. Začnem niečo robiť? Začnem? Stačí chvíľu, aby som vedela lepšie odhadnúť, koľko mi to bude trvať a potom idem na pivo alebo neviem čo, ale viem si lepšie zatriediť veci. Ale nech už je to akokoľvek, tak ak len minimálne plánujem a ak nájdem nejaký problém, minimálne na tejto fakulte sa dá komunikovať. Čiže ešte je tu aj tretia alternatíva komunikovať, či už s kamarátmi, či už s cvičiacím. Ja nepoznám tu na skoro žiadneho učiteľa, ktorý by odmietol študenta, pokiaľ teda pol hodinu pred odovzdaním alebo 10 minút pred odovzdaním nepríde s tým, že má problém. Ale úplne beriem a viem si to predstaviť, že je to ťažké. No ale to je to isté, ako keď si zoberete, že nemáte peniaze, lebo ja neviem, ste zrovna všetko prepili a potom idete na druhý deň, ste hladní a ste náhodou v potravinách, tak teda ukradnem, neukradnem. No tak nejak sa musíte rozhodnúť. Posunul by som to trošku ďalej. Počkaj, ešte, Kubo, môžeš doplniť, len ti dám aj ďalšiu otázku, aby si mohol pokračovať dlhšie, že aby si potom aj povedal, že čo to teda to plagiátorstvo je, podľa teba. A to mám ja povedať? Dobre. A ja by som povedal takto, že to, čo povedal Valentino, že vlastne zadávať to preventívne tak, aby sa tie plagiaty nevyskytovali, ono a ja to do nejakej miery robím a neviete si predstaviť, ako to je obmedzujúce. Nie vždy sa to dá spraviť takou fintou, ako to Valentino robí pri tých projektoch. A jednoducho, už len z tohto dôvodu niekedy tá výučba zbytočne trpí. Vy máte s tým viacej starosti, ja s tým mám viacej starosti, lebo proste to ako keby takto preventívne ohýbam. No. Aj preto, že tie zadania sú potom často rôznej náročnosti. No áno, na to sa potom všetci sťažujú. Ja by som si dovolil predsa len zareagovať na toto, lebo máme veľmi pozitívne skúsenosti nakoniec, ak tuto sú študenti, ktorí stoja pred objektoorientovaným programovaním napríklad, alebo si možno vyberiete modelovanie softveru, ale potom neskôr aspektorientovaný vývoj softveru, tam je to ešte výraznejšie, tak ale aj v rámci objektorientovaného programovania, kde by ste očakávali, že potrebujete prejsť cez viaceré typizované zadania, jednoducho a všetci, potrebujeme to. Aj vy ich cvičíte proste sa cez tieto nejaké úlohy a máte možnosť diskutovať o nich na cvičeniach, ale pracujete zároveň na svojom projekte, kde sa prejavujú všetky tieto črty, ktoré ste si vymysleli vy. Ale nie úplne,
vy samostatne, ale na základe nejakého podkladu. Takže tá škálovateľnosť je veľmi vysoká. Tak ako čo si Maja povedal, že vlastne sa obávaš nejakého to počtu študentov veľkého, tak to je predmet 300-400 študentov a zvláda sa úplne v pohode, pretože každý študent si vymyslí sám. Samozrejme, to konzultujeme všetky tieto návrhy a môžu byť schválené, zamietnuté, ako väčšinou je to proste sa nejakým spôsobom s nejakými zmenami akceptuje. A potom ten študent si to osvojí, študentka, tiež ako a pracuje na tom svojom zadaní inak než keby mu niekto povedal, že toto je ten problém, ktorý sa má riešiť. A toto, ja myslím, že je dôležité pocítiť, okrem toho, že pocítiť, že je za nemorálne správanie trest, pocítiť, že je z morálneho správania radosť. Že z tej originality pramení neskutočná radosť, že ste niečo dosiahli vy priamo svojou vlastnou prácou. A potom už nebudete nikdy chcieť to druhé. Mišo to už aj naznačil, že ako keby tá motivácia tých študentov je dokončiť tú školu, získať možno titul, že nie je problém v tom, že tá škola nevie tým študentom presne podať tú Kubovu, že ide o to, čo sa naučíte? Áno, a ja si myslím, že tu zasa nemáme tak veľa predmetov, veď nakoniec sú tu študenti, vedia, že na väčšine predmetov sú tie zadania rôzne, je naozaj len málo predmetov, ktoré dajú takto, len rozhodia rovnaké zadanie. Čiže... To je pravda, ale ja by som spomenul, ja neviem, môžeme konkrétny predmet, je tu Jožko niekde? Je tu Jožko. Môžeme. Takže teraz spomeniem predmet, ktorý sa volá DŠA a tam ide o dátové štruktúry a algoritmy a tam jednoducho sú nejaké presne typizované zadania, cez ktoré si každý musí prejsť. A mne nedávno moji študenti hovorili, že niektorí z nich sa tam normálne boja sami pracovať na niečom a budú proste... Boja sa toho, že budú označení za plagiátora, pretože, ja neviem, to zadanie sa nedá spraviť veľmi rôzne, ako... Na rôzne chute to isté, nejaký binárny strom, tam prehľadávanie. Čo síce vec, téza, s ktorou ja akože nesúhlasím, ak by sme sa išli baviť o tom, že ako posudzovať, automaticky identifikovať plagiaty zdrojových kódov, nicméne, tento strach tam akože je a potom tí ľudia sú v diskomforte. Síce možno nie v úvodzovkách oprávnene, lebo teda z tej druhej strany ja viem, že ktokoľvek robí na tom zadaní sám, tak jednoducho to nebude to isté, ako má niekto druhý. Ako na to môžete zobrať jed, pokiaľ sa nebavíme o úplne kratulinkých veciach. Jasné, áno. Tento stres je známy. A teda nielen z DSAčok, ale napríklad z operačných systémov. Hej, že proste človek sa dozvie také príbehy od tých starších študentov, Kde počuje o tom, ako bude označený za plagiátora, pritom ani není plagiátor a že proste vyletí z toho predmetu, alebo že dokonca vyletí zo školy, hej, a že proste sa už nikdy neuplatní a rodičia, čo mu platili 2 roky, tak proste to bude preč, hej, a proste taký obrovský strach, že pri tých zadaniach potom naozaj stráví kopec času a trápi sa s tým. Ale pozor, tuto zase vstupuje do hry niečo iné a to je naša kultúra, hej, že... My sa tu predsa v tejto krajine vyžívame v tomto strašiť druhých. Hej. To si uvedomte, hej, to keď niekto je v takej pozícii, že zrazu môže o 2 roky mladšieho poučovať, hej, on sa cíti ako king, hej, že teraz to pri tom pive takto vykladá a má pasiu z toho, že vidí ten strach v očiach tých druhých. Môže si to uvedomovať vedome alebo nevedome, je to forma sadizmu. Hej. Výskumná orientácia je krásny príklad. Áno, ja som to tu dneska spomínal, výskumnú orientáciu sa pýtali. Už sa to teda trošku načalo, možno teda skočíme tú definíciu, bude to aj zaujímavejšie, že čo je to plagiátorstvo pri tých zdrojových kódoch, čo je teda relevantné hlavne pre fitkárov. A dobre, že je to, keď si prečítam ako algoritmus slovný na Wikipedii a potom to tak isto prepíšem do toho kódu a nebudem nad tým rozmýšľať sám, alebo skopčím nejakú časť kódu, alebo neuvediem tam autora. Čo je plagiátorstvo pre zdrojové kódy? No dobre, tak ja nemám...
definíciu, ktorú by som odniekadiaľ citoval. A nie som si istý, či to máme niekde natvrdo zadefinované, ale pre mňa je najdôležitejšie to, že či ten študent urobil to mentálne úsilie, či prešiel tú cestu, ktorú som po ňom chcel, aby prešiel. Hej. Ak tá cesta má byť, že on má sám prísť na to, ako ten algoritmus vytvoriť, že jednoducho, ako ho urobiť efektívne, tak je pre mňa plagiarizmus aj to, že jednoducho si pozrel riešenie toho problému niekde na Wikipédii. Hej. Pokiaľ ja som mu zadal len ten problém a jednoducho nezadal som mu, akým algoritmom to má riešiť, a je pre mňa dôležité, aby prišiel na to, akým, tak jednoducho toto je pre mňa problém. Ale pokiaľ ja som mu povedal, že tak túto správ implementáciu, ja neviem čoho, Kruskalovho algoritmu, no tak áno, potom on, ten študent, je jeho úlohou si naštudovať, ako ten Kruskal funguje z nejakého možno pseudokódu alebo z prednášky a urobiť jeho implementáciu. Ja ho hodnotím za tú implementáciu potom. Hej, a vtedy je plagiatom to, keď on skopčí ten kód reálne. Hej, čiže tam je to treba veľmi citlivo. A potom nastávajú takéto situácie, že je nejaké zadanie a v tom zadaní vy musíte všeličo spraviť. Ale to zadanie tam je väčšinou kvôli jednej, dvom hlavným veciam a tie ostatné veci, ktoré musíte spraviť, sú také vedľajšie. A pri nich si častokrát viem predstaviť, že áno, vy nejakú nepodstatnú časť toho kódu odniekadiaľ korektne preberiete, odcitujete to a tak ďalej. A ja vás budem hodnotiť za to, čo ste sami spravili. Toto je tiež pre mňa OK. Ak môžem, tak ja by som najmä teraz oddelila dve veci. Jedna vec je, že čo je plagiat, čo sa tiež nemusí dať vždy úplne perfektne zadefinovať. A druhá vec je, že či keď niekto niečo urobí, či to je dostatočné na to, aby splnil ten výučbový cieľ a či to ja vôbec viem odhaliť, lebo niekedy sa to tak akože so všetkým, čo Jakub povedal, súhlasím, len pri niektorých veciach to možno, že doslova až nejde, lebo ak chceš len, aby niekto napísal algoritmus, tak na základe napísania algoritmu, najmä keď nie je nejaký zložitý, tak nevieš odhaliť, že či na neho prišiel sám, alebo si ho pozrel, alebo sa s niekým pritom rozprával. Ale zásadná vec je taká, že to, čo ja viem, že robí najväčší problém, je odlíšiť veci, a to aj mne robí problém pri niektorých situáciách, čiže nestaviam sa ani ja do polohy, že viem to perfektne robiť vo všetkých situáciách. Tam potom pomôže naozaj sedliacký rozum najviac. Že sú veci, ktoré sa používajú, že všeobecne známe a tie môžete normálne použiť, ako to, že je obloha modrá a proste sú rôzne aj poznatky, ktoré sú jasné a sú aj v informatike, že čo to je rekurzia a tak ďalej. To môžete, nepotrebujete na to nič citovať, ale potom sú veci, ktoré nie sú v takejto pozícii. A teraz vy, keď hoci čo robíte, to je jedno teraz, že je program, že aby sme si najprv povedali, že vôbec plagiat ako taký. Čiže keď ja niečo píšem, či už je to v štrukturovanej podobe v programe, alebo to je nejaký text, alebo čokoľvek, tak teraz píšem veci, ktoré sú výtvorom z mojej hlavy, alebo to môže byť teda tento škaredé slovo, ten kompilát. Hej, že teda pospájate nejaké veci. My sme si povedali, že kompilát je škaredý, čiže píšem nejaký vlastný text, niečo vlastné. A teraz v nejakých okamihoch môžem použiť veci, myšlienky, ktoré sú všeobecne známe a píšem ich a nemusím sa nejakým spôsobom odkazovať. Ale potom začnem písať o veciach, ktoré niekto iný vymyslel a oni nie sú na tejto úrovni a ja keď to neocitujem, tak to znamená, že ja vlastne odpisujem od neho, aj keď to robím vlastnými slovami. Čiže aby bolo jasné, plagiat nie je len, keď vy doslova prepíšete niečo. Ale plagiat je aj vtedy, keď nejakú cudziu myšlienku vy napíšete svojimi slovami alebo dokonca v inom jazyku. Čiže
je to v angličtine a vy to teraz preložíte do slovenčiny. A to je veľmi ťažké, na to sa treba trénovať skoro až celý život a v tej konkrétnej oblasti a vidieť a čítať, čo robia iní, aby bolo jasné, že čo sú tie veci, ktoré sú všeobecné, ktoré netreba citovať. Ja som vždy hovorila, že to je tak, jak ja, keď som chodila do školy, som vždy mala problémy v diktátoch s čiarkami. Mala som obdobie, keď som všade písala čiarky, učiteľka škrtala, potom som zase písala málo čiarok, až to tak postupne konvergovalo k niečomu. Hej. A toto je podľa mňa tá zásadná vec, ktorá si treba uvedomiť. A potom sú ešte citáty, že niečo prepíšete od slova do slova, no ale to musíte dať do úvodzoviek a potom dať aj tú referenciu. Keď napíšete len inú myšlienku, tak stačí, keď na správnom mieste za tou myšlienkou, pokiaľ nie je to všeobecne známa pravda, dáte ten odkaz. No a teraz, keď toto ideme aplikovať na programy, tak tam je to asi o dosť ťažšie, lebo tam ani nie je taká zvyklosť, aby sme teraz, že keď zoberiete odniekiaľ, ja neviem, Quicksort, tak teraz, že na nejakej úrovni. Ale aj tam sa dá povedať, že sú niektoré také základné veci, ktoré sa v programoch používajú. Licenčné agreementy pre knižnice, pre kódy. Čiže to tam jednoducho dáte. A to, čo je vaše vlastné, to je vaše vlastné. A potom závisí od toho, čo vám povie učiteľ. Hej, napríklad na nejakom predmete môžete mať doslova zakázané používať niektoré veci práve preto, čo povedal Jakub. Stáva sa vám bežne ako vyučujúcim, že za vami dojde študent spýtať sa, že či toto cituje správne, či to môže použiť alebo nemôže? Je toto bežná časť alebo skôr zriedkavejšia? Dnes sa mi to stalo. Tak dnes sa to stáva bežne, no. Stáva sa? Mám. Stáva sa to bežne? Alebo skôr ľudia sa boja? Ty máš predmet, kde sa niečo píše, hej? Áno. Esej sa píše. Tak keď zoberieme do úvahy aj diplomové práce a bakalárske projekty, tak študenti sa pýtajú, ale mne sa stalo viackrát, že sa nepýtali. A disciplinárna komisia zase, akože to je len ďalší krok ako na fakultnej úrovni. Študenti to myslím, že mylne vnímajú tú disciplinárnu komisiu. Ona rozhoduje iba o tom, že či študenta treba potrestať na fakultnej úrovni. Už v rámci toho vyhodnotenia, v rámci diplomového projektu 1, 2 alebo 3, tak tam sú príslušné spôsoby, ktoré sú v podstate konečným hodnotením, ak sa študent ďalej nesťažuje. Tá disciplinárna komisia potom, no môže sa sťažovať, že nepravom dostal nejakú známku, alebo až po súdne konanie to môže ísť nakoniec, externalizovať sa dá, samozrejme, veď sme v právnom štáte. A to sme si zažili? Áno. Ale myslím, že to nedopadlo ani dobre pre nás. Nedopadlo. Môžem, keď budete chcete povedať. Ale to je iná záležitosť. Tie rozhodnutia sú potom, ak dojde k plagiatorstvu v podstate na úrovni predmetu a nie je pravda potom, že tá disciplinárna komisia rozhoduje o tom, že či došlo skutočne k plagiatorstvu alebo nie. Disciplinárna komisia je oprávnená rozhodovať iba, že či počínanie študenta sa má potrestať jedným z troch spôsobov, ktoré má k dispozícii na fakultnej úrovni a potom dekanka rozhoduje, že či akceptuje návrh disciplinárnej komisie alebo nie. Aké sú tie spôsoby? Aké sú tie spôsoby? Čo sa môže stať študentovi? Možno, že pokarhanie, podmienečné vylúčenie a vylúčenie. Teda vy ste spomenuli, že ten súdny proces som fakt nevedel, lebo ja som mal takú skúsenosť, že poznal som študentov, ktorí zarite mi tvrdili, že oni to fakt robili sami, ale aj že proste, že prečo mám ísť pred komisiu, ale v živote by ich nenapadlo ani odvolávať sa, lebo asi na podvedomej úrovni vedeli, že by to nedopadlo dobre, ale tak asi niekto mal takú odvahu, že čo to bola za situácia? Nie, to bol iný prípad. To bol prípad, kedy študent dostal zápočet z predmetu X a počas skúškového sa zistilo, že opisoval. Preukázateľne opisoval, aj on to nevyvrátil, potvrdil, čiže bolo jasné, že opisoval. A bol mu odobratý zápočet. To bolo ešte pred skúškou.
A on potom kvôli tomu neurobil školu, lebo potom na druhýkrát sa mu to nepodarilo a tak ďalej. Hej? No a zrejme mal takých mudrých rodičov, lebo moja skúsenosť je taká, že väčšina takýchto vecí sa nedeje z toho, že by ten študent nejako dostal bojovú náladu, ale rodina to vyhodnotí, že mu tam ubližovali a on zrejme sa aj doma vyjadril, že zobrali mi zápočet. Takže to dali na súd a my sme ten súd prehrali, lebo síce bolo všetkým jasné, že on podvádzal, ale my sme nemali zavedený inštitút odobratia zápočtu. A keďže sme nemali zavedený inštitút odobratia zápočtu, tak sme súd prehrali. A potom rektor zaviedol inštitút odobratia zápočtu. Hej? Ale jednoducho potrebovali sme na to na Slovensku súd. Je pekne vidno, že prečo sú dôležité aj pravidlá a teraz akože aj taká ozaj trošku o tom, že presne sa vykrúcame, že aké boli vtedy pravidlá, aké sú teraz. Ale možno by som teda, že dobre, jedna vec sú pravidlá, už vidíme, že sú fakt dôležité, ale druhá vec je tá morálna časť alebo etika za tým, že plagiátorstvom, kompilovaním bez citácií a podobných vecí, že prečo je to vôbec zle, prečo by to človeka malo zaujímať, že keď, dajme tomu, prejde s tým plagiátorstvom, že čo je na tom zlé? Že však, veľa ľudí má taký prístup, že však keď ma nechytia, tak vlastne na tom nie je zlé. Čo je na tom zlé? No, najmä na tom zlé, že keď sa potom neskôr náhodou ujme nejaké funkcie potom sa zistí po rokoch, že to bol plagiát, tak bude ľutovať, že sa to nezistilo skôr, lebo vtedy by potom mohol ešte, povedzme, zopakovať si tú diplomovú prácu alebo rigoróznu prácu, alebo čokoľvek. Alebo tvrdiť, že to oľutoval, ale že už je iný. Ja ešte doplním teraz toto aj pre vás, že keď som ja študovala, tak vtedy sme to odovzdávali, tie zadania, tak kade kde, a nikto ich nemá, ale teraz ich všetky pekne máme na jednom mieste, čiže nielen diplomovky. V ICE, respektíve, tie diplomovky, bakalárky sú v takom, že centrálny register záverečných prác, hej. To si každú diplomovku na Slovensku odovzdanú od roku, neviem koľko, 2010, myslím. Lebo ja som to zažil prvýkrát, vtedy myslím to bolo. Môžete pozrieť. Oni niektoré sú, môžu byť utajené, nejakej rok alebo dva z nejakých dôvodov, max 3, ale potom sú tam všetky. A proste môžete si ich pozrieť a všetci mladší už máte smolu proste. Alebo šťastie. No, ale nevierili ste sa ostatní k tomu, že čo je na tom morálne zlé, na tom podvádzaní, podľa vás? No tak je to krádež. Lebo niektorí to očividne nevedia, tak možno je to dobre sformulovať. Rozkladá to spoločnosť, tak na čo sa tu potom, o čo sa môžete oprieť potom? Hej. Potom to znamená, že my tu ako spoločnosť nefungujeme, nespolupracujeme a dospeje to do situácie, že jednoducho tu potom postupne padnú všetky záruky a budeme tu ako v práveku. Hej. S tým, že proste ja do vás hodím kameň a nikto s tým nebude môcť nič urobiť, lebo tu nebude vláda práva. Tomu toto vedie. No je to podvod. A keď je to podvod, my tu máme v spoločnosti nejaké pravidlá. Mohli by sme žiť v spoločnosti takej, ako naznačil Jakub, že ja neviem, najsilnejší zo svorky môže všetko a môže si všetko zobrať. Hej. V živočišnej ríši vidíme také modely. Ale náš ako ľudia si zvolili iný model a v tom modeli je jedna zo základných vecí, že to, čo sa vytvára, má svojho autora a teraz to nie sú len, to sú aj myšlienky, to sú aj konkrétne veci a má svojho majiteľa a v každom okamihu to niekto vlastní a keď to niekto zoberie bez jeho súhlasu alebo nevhodným spôsobom, pôjdete na ulicu, ukradnete auto, tak asi každý vie, že sme naučení, že toto není dobré, lebo to nebolo moje auto a je to trestný čin a podvod je trestný čin. Takže ja neviem, že ako sa dá k tomu. Nie,
sú očividne ľudia, akože sú na to teraz faktické dôvody, že prečo to treba možno takto zdôrazniť. Ale naznačili ste teraz podľa mňa takú dobrú paralelu, lebo v tom svete intelektuálneho vlastníctva softvéru je to nie že iné, ale ľudia to tak vnímajú inak, že presne, že kopírujú si tie licencie a pirátime filmy a hudbu a softvery a čo aj informatici pirátia softvery, ktorí sa tým majú živiť, že im za to niekto bude platiť, to sú také fascinujúce veci. Ako toto vnímate, čím to je, že proste fakt, že keď niekto ukradne to auto, tak všetci si povieme, že hej, že to je zlodej, ale keď okopíruje proste 5 kníh, tak sa tu nemalá časť spoločnosti tvári, že na tom nič nie je. Ja si myslím, že tam je ten efekt to, alebo aspoň tým sa mnohí ľudia zaštiťujú, že oni vlastne tomu druhému neubližujú. Však čo, zobrali mu to? Však on to stále má, hej? No, samozrejme, že to je nezmysel, pretože jednoducho to je jak s infláciou, keď začnete tlačiť ďalšie peniaze, že on má peniaze, tak ja si tiež nejaké vytlačím, no tak jednoducho znižujete hodnotu tých peňazí logicky. No. Tak ako sa znižuje hodnota tých vašich titulov, pokiaľ medzi sebou by ste mali veľa podvodníkov alebo viac podvodníkov. Vlastne teraz si povedal, že každému osobne to môže uškodiť, že asi teraz judr ľudia na Slovensku nemajú najlepšie pocity, že kvôli tomuto. Alebo si myslíš, že teba by osobne zasiahlo, keby si zistil, že niekto na vysokej takejto funkcii s fitky má titul a odhalí sa, že plagiátor, že bolelo by ťa to, bolelo by to niekoho z vás, že vadilo by vám to veľmi? To by mi veľmi vadilo. Ale myslím tak osobne, nie tak všeobecne. Jasné, že aj osobne, pretože však som sa tu namakal, hej? A hen tento má zadarmo, to je ako, že už len tento... To závidíš. To... No áno, asi áno, neviem. Závisť je zlá. Závisť je vlastne zlá. Doprajme mu. Doprajme mu. No, znižuje to jednoznačne to, zrovna pri tomto to znižuje hodnotu. Ja to nechcem teraz ospravedlňovať, ale ja mám tak nastavenú hlavu, vždy niekoľko buniek bojuje proti tým zvyšným a snažia sa nejako sa vcítiť do kože tých iných a rozmýšľať, že ako oni, nie že ich ospravedlňovať, ale rozmýšľať. A teda ja našťastie u nás ani v rodine, ani nikde nemáme žiadny prípad, že by niekto, ja neviem, ako mladý drogoval, alebo proste môže človek prejsť rôznymi fázami, etapami svojho života, kedy môže urobiť aj niečo, čo bolo nedovolené. A teda stať sa to môže. To, čo by mňa veľmi teda trápilo, keď už sa to stane, tak aspoň a už sa to stalo a potom ten človek, predpokladám, že zmúdrel, alebo by mohol svojim vekom, tak potom aspoň nebudem vyskakovať. A keď si myslím, že som stále ten dobrý, najlepší a zachránim ten svet a potom sa na to príde, tak sa nejakým spôsobom stiahnem. Ťažko postihnúť úplne všetko a všetky motívy a človek naozaj nemôže vedieť, že čo a prečo a kedy sa stalo. Ale dôležité je aj v danom okamihu, že ako sa potom kto zachová. Myslím, že nejak ani som nepostrehol, že by boli pochybnosti v spoločnosti alebo ani teraz pri týchto prípadoch alebo v tomto prípade politickom, ktorý sa exponoval, že by boli pochybnosti o tom, že plagiatorstvo je zlé. Tam boli pochybnosti o tom, že čo je plagiatorstvo a možno, že sme nedostatočne sa vyjadrili k tomu, uchýlili sme sa hneď k zdrojovému kódu a k softveru a tak tam sa dá to možno rozoberať ešte nejako inak a potom vlastne tam vstúpila aj do toho tá úroveň toho, že chceme od niekoho, aby vytvoril vlastné riešenie, lebo nech sa pokusí o to a potom budeme o tom diskutovať a tak ďalej. To potrebujeme v tom procese výučby a tak ďalej. A tieto záležitosti sú trochu iné, ako hovoríme o plagiatorstve na úrovni textu,
Myslím, že treba túto šíriť osvetu aj v zmysle toho, ako tu aj dekanka povedala, že to preberanie ako korektne citovať, ako korektne sa odkazať a čo znamená vlastne písať nejaké vlastné dielo. A dá sa o tom debatovať všeliako a prezentovať sa to dá veľmi rozsiahlo, ale ja som našiel osobne veľmi užitočný dvojstranový pamflet inej univerzity. Ľutujem, že to nie je na našej univerzite, že nevzniklo, ale myslím, že môžeme sa o to oprieť a predkladám vo všetkých svojich predmetoch študentom toto ako príklad, ako vlastne súbor, veľmi krátky, dvojstranná je to, súbor príkladov, že čo vlastne predstavuje plagiatorstvo a tam by ste sa možno dozvedeli, že aj niektoré, že sú oveľa subtilnejšie formy plagiatorstva, než vlastne sa teraz hovorí o tom, v tomto prípade kompilácie a týkajú sa parafrazovania. Takže rád by som ten odkaz nejak prístupnil ako aj ďalším, ako samozrejme, a on je prístupný na mojej stránke, veľmi ľahko sa k nemu dopracujete, tak myslím, že pre našich študentov to nemôže byť problém nájsť. Valentino, odporúčam, my sme, možno ste si všimli, ale na našej stránke fakultnej máme už dlho, ja neviem, 10-12 rokov, alebo odkedy sme začali tak vážnejšie sa týmto zaoberať, v štúdiu a teraz prodekani to posledné asi 2 roky posunuli, že úplne hore, ono to tam bolo niekde na druhej, tretej úrovni a teraz je to už dlho bez ohľadu na to, čo sa deje, že bolo toto, to sme nevedeli, že sa stane hneď hore ako pravidla, ktoré my máme na to, aby sa dalo to, čo robíte, považovať za vaše dielo. A pod vplyvom udalostí teraz pribudlo v minulý týždeň niekedy, vo štvrtok alebo kedy. Vo štvrtok sa to stalo a hneď vo štvrtok sme to napísali a teraz nepísali. Rozhodli sme sa, že nenapíšeme teraz nejaké vyjadrenie, že u nás sa nerobí plagiatorstvo, alebo teda my to nepodporujeme, aj keď teda ja som napísala do denníka N, ale to, čo máme na stránke, je tam hneď na hlavnej stránke, aj na banéri, aj úplne dole je to, je tam feed STU sa dá vyštudať úspešne a pritom čestne. A to je vlastne sada otázok, typu prečo je dobre študovať na škole, ktorá netoleruje opisovanie, prečo záleží na tom, či sa opisuje, prečo by ste nemali opisovať, čo sa stane, ak vznikne podozrenie o opisovanie, tu dosť dlhý text. Znamená snaha o pôvodnosť, že študent nesmie použiť prácu iných a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že toto je teraz otvorené pre nás všetkých, čiže tu sa dá pridať aj napríklad nejaký príklad a ďalšie. Určite odporúčame pozrieť si. Tým, že sme na fakulte informatiky, tak mne nedá trošku zavrnúť do toho hlbšie. Kubov nápad tu trošku bol, že aj ten centrálny register záverečných prác sa používa na nejaké automatické vyhodnocovanie, či je práca originálna na operačných systémoch, to tu máme na DSAčku, to tu máme. Ako sa na tej informatickej úrovni dá kontrolovať, či je niečo originál, či už strojový kód alebo text. Tak samozrejme, že to budú iné princípy, ale máme tu akože celkom odborný panel, tak myslím si, že to je možno zaujímavé spomenúť, aspoň tak v obrysoch aj pre verejnosť. No dobre, tak náhodou tu nesedí Danka. To by bola najpovolanejšia. Docentka chudá. Ale teda dobre, ja by som najskôr... Alebo aj nejaký jej doktorant, no, možno. Alebo nejaký doktorant, no. Kamil. Juro Kamil alebo Juro Petrík. Kamil, nepovieš? Nemôže. No, nemáme ďalší? No, však podáme. Nedáva pozor. Behni dole a poď nám povedať. Ja poviem medzi tým možno to, že teda my využívame nejaké automatické metódy na rôznych predmetoch a dôležité je pri nich povedať, že... Vždy po nich nasleduje aj ľudské posúdenie.
Hej, že nie je to tak, že stroj povedal, že plagiát a vybavené. Hej. Neviem, či som tu úplne povolaný, ale... Si najpovolanejší tu. Už som teda, že otázka teda, ako chápem správne, bola, že ako sa dajú akože nejakým spôsobom automaticky odhaľovať tie plagiáty. Ja síce v DZDčke sa nevenujem akože porovnávaniu textu za účelom plagiátorstva, ale teda na našom predmete, na inžinierskom štúdiu jednom, tam vlastne používame ten software taký, čo na fakulte vznikol, sa volá Plades, ktorým vlastne ako porovnávame textové dokumenty a vlastne na tom predmete odozdajú študenti semestrálne projekty, čiže nejaké také dlhočísne dokumenty. A teda oni vlastne majú vlastne v rámci ešte nejakých praktických úloh, majú dostupný zdrojový kód toho programu, analyzujú tam nejaké proste veci, aj merajú ten software a podobne. A akože upozorňujem ich na to, že používame to, to znamená, že sú si vedomí toho. V každom prípade, ako teraz niečo mám opisovať, že ako to funguje celé, alebo... Ako sú dva texty, no. aké sa tam dajú robiť, napríklad finty, čo ten program odhalí, aké metódy použijú? No ako ono to tak zbežne asi vyzerá tak, že v podstate ako dáme tomu nejakú sadu dokumentov, hej? Čiže asi celý vlastne všetky tie projekty z tohto roka, aj z minulých rokov, samozrejme, aby sme nejakým spôsobom zachytili aj nejaké kopírovania z predošlých generácií, keďže sa zadania trošku síce menia, ale nie až tak, hej. A potom vlastne sa akoby, ja som vygeneral nejaký zoznam akože dokumentov percentuálne asi akože zoradených podľa toho, že ako má najväčšiu vlastne tú textuálnu zhodu. Ale samozrejme, že to nie je tak, že vlastne všetky vety sú slovo po slove akože zhodné, ale v princípe vlastne tam sa napríklad robí to, že odstraňujú sa také tie napríklad koncovky, hej, vlastne sa slova akože nejakým spôsobom pretransfujú na tvarotvorný základ, hej. Odstraňujú sa také tzv. Stop slova, čiže nejaké také, tuším, že spojky alebo predložky a takéto. Čiže vlastne potom ostane z toho nejaký taký akože surový text, ktorý sa vlastne potom porovnáva, čiže nejaké také, napríklad, že n po sebe idúcich nejakých slov, hej, a podobne. A to sú ešte rôzne algoritmy, čiže tam sa to robí všelijako ešte rôzne. V každom prípade, ale teda, ako to vyzerá, je, že vlastne máme nejaké dvojice dokumentov, ktoré sú si vlastne na zem strašne podobné a tam sú potom vyznačené tie, akoby, tie časti vied alebo odseko, ktoré sú buď napríklad označené ako silno červenou, to znamená, že toto je to, čo je fakt, že úplne že strašne silná zhoda, alebo nejaké také niečo menej signifikantné. Hej. Samozrejme, že ale asi najčastejšie zhodou býva nejaká hlavička, že STU feed a takéto, čiže to treba proste manuálne vždy prechádzať, to sa nedá tomu vyhnúť, to sa vždy nájde, čiže to musí vlastne vždy prejsť nejakým párom očí. To vlastne by sa nedá automaticky povedať, že ty si plagiár, to proste vždy musí povedať človek. A ako to má úspešnosť približne? Akože to aj veľmi zhodnotím, neviem, to sa musíte asi spýtať docentky Chudej, keďže ono sa tomuto nejak... Zatiaľ akože s týmto softverom sme našli možno takú jedinú zhodu v rámci teda toho predmetu, ako kvalita programových informačných systémov. A tam vlastne to bolo kvôli tomu, že ten študent vlastne akoby študoval znovu, čiže on tak nejak tak použil to zadanie znovu, čiže predtým nedokončil tú školu, čiže tam to bolo také, že sme vyhodnotili, že OK, toto není problém. A je toto plagiatorstvo, keď použije niekto svoju prácu z minulého roku? On to tuším neodozdal. Teda neviem, aký bol za tým príbeh, to som ešte tedy nebol cvičiaci toho predmetu, ale domnievam sa, že tedy to školu akože nejakým spôsobom nedokončil, že sa mu asi niečo stalo, tak potom začal znovu. Hej. Nepoznal ten background, ale vyhodnotili sme, že to je v poriadku. Hej. By som povedal, že na tvoju otázku, metód, že to záleží od toho predmetu, aká je tam dohoda. Hej, niekedy je, keď napríklad zadanie a ten študent to už minule urobil dobre, tak sa akceptuje aj v tom roku. Ale záleží od dohody. Každopádne si možno načal inú vec, a to je autoplagiátorstvo, ale to nie je niečo, čo by sa týkalo študentov tuto. To je väčšinou skôr otázka pre výskumníkov. To je kontroverzný pojem a asi ani neobstojí ako taký ako autoplagiátorstvo, ale je to porušenie, nie je dobre to označovať ako plagiátorstvo, je to porušenie iných pravidiel a tých, že nesmiete publikovať znovu to isté, a tak ďalej, čo vlastne explicitne ustanovujú rôzne publikačné fóra, ale čo sa týka tohoto systému Plades, ja môžem osobne povedať, že som ho použil v praxi viackrát a úspešne. Ja... A teraz úspešne, že neboli plagiaty, alebo že boli? Že sa našli také, ktoré by človek možno nenašiel. Ja som ho tiež použil viackrát. A sú aj vyspelejšie systémy, ktoré menej padajú.
ako tento, ale tento máme tu a je dostupný ako tak a odhaľuje veci ako. Tak na tomto systéme, ktorý máme tu, je zaujímavé a dobre to, že to vzniklo, urobili to študenti a je to výsledok nejakého výskumu, aj tímového projektu, aj viacerí doktorandi na tom robili. Čiže síce z pohľadu toho systému ako takého, jeho robustnosti a týchto vecí, to asi nie je nič moc, ale na druhej strane to nerobí len také hlúpe, že zoberete dva textové reťazce a niektorí na niektorých tých školách si myslia, že keď tam oni vymenia biele znaky, že už sa to nenájde, no tak to tak nejde. Keď si zoberiete, že keď sa porovnávajú dva programy, tak tam ani inú možnosť nemáme, že sa to musí takto urobiť, že sa z toho urobí nejaký abstraktný syntaktický strom alebo niečo také a takto sa to porovnáva. Ale aj pri texte sa to do nejakej miery dá spraviť. Už len to, keď to, čo aj Kamil povedal, že ani len neriešime to, že proste sa zoberú len základy tých slov a potom ešte, keby sme išli na ďalší úroveň, tak ešte sa dajú mierne uvažovať aj preklepy, čiže pripustíte, že niekde môžu byť aj vymenené písmenka a potom sa dostanete na úplne inú úroveň. Myslím, že tie vyspelejšie systémy ešte používajú rôzne ďalšie spôsoby, ktoré zahŕňajú obmienianie nielen slov synonymami, ale celých fráz dokonca a tak ďalej. Takže potom máte niečo možno na úrovni Google Translate alebo takéto taký niečo. Slovníkový útok. Na... A ešte poviem len jednu poznámku, že to mňa to vždycky fascinuje. Ono totiž najmä pri tých dlhších veciach tých detailoch to nakoniec je, ktoré usvedčia, že tam je niečo, že totálne unikátne a totálne unikátny preklep a ten sa tam objaví a potom sa to stane ešte raz a už potom nemusíte vlastne nič ani hovoriť, lebo to sa nedá zopakovať dvakrát. A väčšinou sa to stane skoro s istotou. Ja ešte dám jeden príklad a to nie je vlastne s týmito automatickými systémami, ale keď človek príde na niečo, a to je, keď ten študent začne vykladať o niečom, o čom nemôže mať tušenie. Hej? Že nič sme o tom nehovorili na predmete, neprednášalo sa, hej? A on to tam dá a to človek, keď uvidí, tak si povie, že toto vie odkiaľ. Hej? Tak to je hneď, chytím tú vetu, dám ju do Google a už sme tam. A to je metóda. No, to a potom je ešte metóda. Jedna vec, na to si dajte pozor, keď budete robiť zadania, že keď sa prekladá text z cudzieho jazyka, že mnohí si aj myslia, že to sa môže, lebo veď to je môj text, ja som ho preložil, ale ono je to potom dosť často aj vidieť. Tá stavba vety je zrazu iná. Čiže vy čítate niečo a teraz sa tu je iné myšlienkový tok, iná slovná zásoba a potom zrazu je iná slovná zásoba a to je ako niekedy až komické. To už začína byť ako návod, ako navladiť. Trošku to seknem a chcem dať možnosť teda aj študentom, čiže prihláste sa, ja vám dám mikrofón, aby to teda bolo počuť. Čo sa týka písania zdrojového kódu, tak veľa žiakov je uvedomený s tým, že keď zmení v podstate mená premenných, tak to vôbec nepomôže, že je to kvôli tomu, že sa vlastne porovnávajú nie slova, ale strojové inštrukcie? Alebo ako je toto riešené? To je riešené tým tzv. Abstraktným syntaktickým stromom. Hej, to znamená, že sa urobí... Nezoberie sa konkrétny názov tej premennej, ale sa to iba nahradí, že nejaká premenná. Ne? Proste dá sa aj nejaké interné idečko. Unifikácia. Taká. Veci, ktoré môžu byť rôzne pomenované, sa nahradia nejakou premennou, ktorá je pre všetkých rovnaká. Hej? Tokenizácia? A to asi nie. Nie sme experti, ale možno... Ja myslím, že sa to volá unifikácia. Skôr taká konkrétna otázka, že povedzme, že som na nejakom predmete DSAčka, to je jedno. Dám svoj kód na GitHub, nespravím predmet, to znamená, že ho musím opakovať, ale medzi tým na tom GitHube to nájde nejaký môj spolužiak, ktorý ho použije okopíruje. Ja, keďže chcem to opakujem, chcem použiť svoj vlastný kód ešte raz,
Som plagiátor, nie som plagiátor? To nie je otázka, že či ste plagiátor, lebo vy keď ste použili... každá vec, ktorá sa urobí, má svojho majiteľa, má svojho autora podľa toho, že čo to je. Čiže to intelektuálne vlastníctvo je vaše. Vy podľa môjho názoru nebudete plagiátor, lebo ste použili to, čo ste urobili vy a pokiaľ to viete preukázať, tak je to super. Nejaký systém ukáže, že tieto dve veci sú rovnaké alebo skoro rovnaké, čiže povie, že tu je podozrenie na plagiátorstvo a potom sa ukáže, že to je inak, že ten plagiátor bol niekto iný a nie vy, ale aj ten, kto zoberie úplatok, aj ten, kto dá úplatok, obidvaja majú problém. Takže aj ten, kto dá k dispozícii niečo, keď samozrejme sú situácie také, že keď vy máte, poviem teraz, ja som to teraz... závisí to od nastavenia. Čiže ja som len chcela upozorniť, že aj toto je problém. Môže byť problém. Že keď vy máte vo svojom verejnom repozitári a máte to riadne označené, je to pod nejakou licenciou, je to verejné, takže je to vaše, takže problém mal ten niekto druhý. Vy by ste sa mali správne na to odkázať, že reálne ste toto vytvorili pred 2 rokmi, hej? Lebo to je ono. A potom... pokiaľ nemáme inštitút odobratia diplomu alebo predmetu, tak vlastne s tým druhým nemôžeme nič robiť.